K najkrajším a národopisne najcennejším oblastiam stredného Slovenska patrí Helpianske Podolie. Je to krajinný celok na hornom povodí Hrona. V jeho strede leží Polomka, najväčšia obec na hore Hroní, s takmer 700-ročnou históriou a vychýrenými ľudovými tradíciami. Chotár obce má rozlohu takmer 10 000 hektárov a rozprestiera sa od Nivy Hrona severne na svahoch Nízkych Tatier. V južnej časti Chotára patrí časť slovenského Rudohoria. Turisti považujú tento kraj za územie drevorubačov, ale najstaršia pečať Polomky hovorí o baníctve. Urbár Muránskeho panstva z roku 1672 dáva Polomku na prvé miesto ako najvýznamnejšiu a najbohatšiu obec na svojom území. V tej súvislosti môže dnešného autoturistu prekvapiť veľká vzdialenosť Polomky od Muráňa. Ale historické cesty viedli inými smermi. Ak sa od Polomky vydáme dnes už poľnou cestou južným smerom, onedlho sa ocitneme na známej železorudnej magistrále, ktorá spájala Muránsky hrad s južnými oblastiami Uhorska. A cesta cez Polomku bola najvýznamnejšou cestou od Muránskeho hradu smerom na sever. To znamená, že obec bola križovatkou dôležitých stredovekých ciest. Minulosť Polomky je úzko spätá s Muránskym panstvom. Písomné doklady o jeho sídle sa zachovali od roku 1271. Bola to mohutná, rozsiahla a takmer nedobytná pevnosť. V okolí je množstvo krasových jaskýň. Jedna z nich je pod samotným hradom a z podzemného jazera posádka čerpala pitnú vodu. Hrad ešte v 19. storočí bol vo vynikajúcom stave. Svedčí o tom nápis na pamätníku princovi Augustovi Coburgovi. Údajne ešte okolo roku 1850 s rozkošou obdivoval hrad a šíril lesy jeho panstva. Urbár z roku 1672 i neskoršie súpisy majetku sú dokladom, že Polomčania sa živili najmä povozníctvom. Umožnila to výhodná geografická poloha Muránskeho hradu ako centra domínia na križovatke ciest z Gemera na Spiš a z údolia Hrona do povodia Slanej a Hnilca. Do konca 19. storočia v obci bolo vždy evidovaných niekoľko stovák záprahov. Obec sa preslávila aj chovom a predajom koní. Najstaršie stopy po ťažbe železnej rudy v okolí Polomky sú zo začiatku 16. storočia. Ale ťažba rúd na hore Hroní sa neskôr stretávala s odporom eráru a banskej komory. Obávali sa konkurencie a úpadku vlastných baní. Podnikatelia na hore Hroní často ťažili na čierno, bez povolenia stavali aj vysoké pece a hámre. Z roku 1722 pochádza doklad o polomských baniach štvolni Michal a Rozália.
Horehronský železiarsky komplex sa naplno rozvinul až začiatkom 19. storočia, keď bol jeho vlastníkom Ferdinand Coburg. Tento podnik spolu s erárnymi železiarniami na Strednom Pohroní považovali v tom čase za najvýznamnejší v Uhorsku. Dostatočné zásoby dreva a vodnej energie, dostatok lacných pracovných síl spolu s blízkymi náleziskami surovín vytvorili priaznivé podmienky pre ďalší rozvoj horehronských železiarní. V Polomke bola klincovňa a valcovňa plechov s troma pecami. Koncom 19. storočia postihol polomských povozníkov ťažký úder. Začali sa stavať železničné trate. V roku 1895 dosiahla železničná trať aj samotnú obec. Polomčania, zvyknutí na dlhé furmanky až do Miškovca, Jágra, Hatvana alebo Pešti, ostali bez práce. Úpadok povozníctva a čiastočne aj chovu koní hospodársky postihol obec na dlhé obdobie. Ale napriek všetkému, na Polomke dodnes používajú konské záprahy. V uplynulých 10 ročiach bolo to pre náhodných návštevníkov obce veľkým prekvapením. Chotár Polomky v nadmorskej výške od 600 do 1650 metrov nad morom vždy bol zásobárňou veľmi kvalitného dreva. V Uhorsku nemali konkurenciu napríklad polomské pekárske lopaty. Šindle z Polomky vraj vydržali viac ako 100 rokov. Zemepáni nimi žiadali vyplácať naturálnu rentu. Z roku 1725 je doklad o žiadosti na 20 000 šindľov pre pokrytie kaštieľa v Antole. Šindliarske náradie je už len v Horehronskom múzeu. Špeciálne stolice, kedysi slúžiace na výrobu šindľov, našli iné uplatnenie. V Polomke sa nepodarilo zachrániť mnohé stavebné a technické pamiatky. Jednou z najstarších zachovalých stavieb v obci je kostol, ktorý v roku 1666 začal stavať František Vešeléni. Dokončila ho jeho manželka Anna Mária Séčiová v roku 1669. Kostol, ohradený obranným múrom, pôvodne stál za dedinou. Jeho predchodca, drevený kostol zo 16. storočia, bol jediný na Horehroní. Až neskôr sa vytvorili farnosti v Šumiaci, Vernári a v Telgárte. Bohato naň prispievalo panstvo z Muráňa. Kostol je zasvetený svätému Jánovi Krstiteľovi, ale v prameňoch zo 17. storočia sa uvádza ako kostol svätého Michala. Neskoro gotická socha Vzkriesenia je z druhej polovice 18. storočia. Z pôvodného vybavenia kostola sa zachovala ranobaroková kazateľnica. Toto vzácne umelecké dielo zhotovil okolo roku 1670 neznámy majster, ktorý pravdepodobne pracoval na Muránskom hrade. Pozoruhodne sú stvárnené najmä symboly evanjelistov.
Ranobarokový epitafový obraz svätej rodiny pochádza z roku 1676. Olejomaľba zobrazuje pannu Máriu s Ježiškom, svätú Annu a svätého Jozefa. Historickým unikátom je pacifikál z roku 1667, najmä rytiny na zadnej strane kríža. Prezrádzajú časté menenie konfesií podľa priania muránskeho panstva. V kaplnke pred kostolom pôvodne bola umiestnená neskorobaroková socha svätej Barbory. V obci sa zachovala aj budova špitála, starobinca, ktorý dal postaviť Štefan Kohári pre 12 chudobných a na jeho udržiavanie venoval 5000 zlatých. V polomke ostalo len niekoľko už neobývaných ľudových domčekov z uplynulého storočia. Tie novšie, ktoré ako tak zachovávajú kontinuitu ľudového staviteľstva, boli postavené už po prevrate v roku 1918. Aj tie sa už cudzo vynímajú medzi modernými obydliami, obyčajne stavanými podľa zahraničných katalógov. Ale ľudové tradície sa v Polomke zachovali oveľa dlhšie ako v iných slovenských obciach. Vydaté ženy dodnes nosia tradičné polomské čepce. Pracovné do poľa, iné na nákup do obce, čepiec do kostola, do mesta. Vraj ten najkrajší je v Horehronskom múzeu v Brezne. Tradičné ľudové výrobky z Polomky sú dobre známe z predajní a výstav ľudového umenia. Mnohé ženy pracujú doma na krosnách celý život. Storočné krosná podstatnou mierou prispeli na stavbu nového domu. Pomáhajú spĺňať súčasné životné nároky vnukov. Polomské tkáčky sú častým objektom fotografistov a filmárov. Aj na to sa dá zvyknúť. Tkáčka si len narýchlo prezlečie blúzu a založí si slávnostnejší čepiec. Na prezentáciu tradičného ľudového odevu mnohé obce používajú bábiky oblečené v miestnych krojoch. Majú ich aj v Polomke. To je polomská nevesta, vydatá žena, len mládenec sa do výzoru tváre trošku nevydaril. Tak veru Polomčan nevyzerá, tak nie. Hovorili sme o chýrnych pekárskych lopatách, ktoré z Polomky vyvážali do celého Uhorska. Doma ich nikdy neprestali používať.
V uplynulých 10 ročiach každý, kto prechádzal cez obec, považoval za šťastie, ak sa mu podarilo kúpiť si polomský chlieb. Ba mnohí im aj závideli, že si jediný na celom pohroní nedovolili zrušiť klasickú výrobu chleba. Lebo v chlebe musí človek cítiť aj úctu k tomuto výrobku. A práca, ako každá iná, potrebuje majstrov. Polomčania dnes pracujú najmä s drevom. V lesoch, na pílach, v modernom drevokombináte alebo doma, v malých skromných dielničkách. Tu vytvárajú nielen pamiatkové predmety, dajú sa aj prakticky používať. Ba keď časom stmavne mosadzná obruč, sú na nerozoznanie od starých výrobkov, ktoré vydržia dlhé 10 ročia. Tieto úžitkové predmety získavajú stále viac prívržencov a začínajú sa opäť stávať vyhľadávaným tovarom. História polomky je svojím spôsobom špecifická. Podľa zákonov od 16. storočia obec bola zaradená do zoznamu veľkých obcí. Volené predstavenstvo malo nielen richtára a podrichtára, notára, 4 prísažných, obecného pokladníka, ale aj policajného kapitána. Podstatné je, že historické písomnosti z polomky úpravou i obsahom dosahujú úroveň vtedajších mestských písomností. Škoda, že na niektoré obce alebo oblasti sa často pozeráme očami cudzincov, etnografov, ktorí ich s prekvapením objavili až v prvej polovici 20. storočia. A my sme sa prispôsobili ich vedomostiam, názorom a mysleniu. Je to škoda, lebo pravdivý pohľad nemôže byť vytrhnutý z kontextu dejín.